Je dôležité vytvoriť si správnu rutinu, ktorú budete potom dodržiavať. Moja ranná rutina síce bola dobre vyskladaná, ale v konečnom dôsledku nebola veľmi praktická, pretože komu sa chce každý deň ráno cvičiť. Takže som sa rozhodla, že na každú ďalšiu rutinu uplatním pravidlo troch. Takže ju musím absolvovať minimálne 3 dni po sebe. Dnes nás ale čaká večerná rutina. Je veľmi nenáročná a relaxačná. Kto moju tvár ešte nevidel, volám sa Michelle. Vítajte na mojom kanáli. Ak sa tu chcete chvíľočku zdržať, nezabudnite dať odber tu dole. A teraz už bez ďalšieho kolkov, poďme spať. Ani večer netreba zabúdať na vitamíny. Už dlhšie som chcela vyskúšať energetické guličky od Pamely Reef. Stačia vám len 3 ingrediencie plus štipka soli, na ktorú som zabudla. Všetko rozmixujete a tada! A najdôležitejšia časť večernej rutiny je starostlivosť o pleť. Tak a konečne sme sa dostali k starostlivosti o pleť. Je to taká posledná povinnosť predtým, ako pôjdem relaxovať a pomaličky sa pripravím na odpočinok. Dnes ma okrem čistenia pleti čaká aj peeling. Veľmi som si obľúbila radu Ordinary a nielen ja, ale aj moja pleť. Žiarim a pomaly sa zbavujem akné. Takže dnes na radu prišla Aha Beha. A tu si nechám na tvári asi 10 minút a potom opláchnem. Môj milovaný mi povedal, že vyzerám ako rúžová panda. Neviem, čo by mi povedal, keby ma videl teraz. Takže počkáme si 10 minút. A few moments later. Niekoho štípe tvár, keď si to aplikuje, ale mňa vôbec neštípala. Keď mám suchú tvár, dám si ešte niacinamid a tým som vlastne skončila. Ak si chcete niečo kúpiť z Ordinary a neviete čo, tak určite odporúčam niacinamid. Ja už ho skoro nemám. Ale dávam si ho len na problémové miesta. A teraz na tú príjemnú časť večera. Základom mojej večernej rutiny je starostlivosť o pleť. Keď už mám za sebou skincare, tak už potom mám relaxovať. Na konci dňa už si každý zaslúži odpočinok. Všetky starosti a povinnosti si radšej nechajte na druhý deň a spravte ich hneď ráno. Večer si užite oddych. Ja večer pozerám buď Netflix, alebo si pustím televíziu. Veľmi rada pozerám Červené pásiky. Zábavný fakt o mne je, že som bola na castingu do tohto seriálu. Dokonca mám niekde aj scénar. Ďakujem za zhliadnutie a do čoskorého videnia.